Problémy s neovládateľnou spavosťou mala pani Jozefína od detstva. Každý deň hľadala spôsob, kde a ako môže zavrieť oči. Musela som si vymýšľať, že niečo idem robiť, alebo idem ku kamoške, aby som mohla spať. Som sa zašila na manzatku, alebo išla do lesa, alebo k máme. Záchvat spánku v práci sa jej raz stal takmer osudným. Som zaspala a mi strojisko stisol hlavu. Potom ma dali na inú čas, že by som nebola pri prístrojoch. Keď som najbližším povedala niekomu, tak sa smiali, že to není normálne, že to není možné, že také môže niečo byť. Až pred pár rokmi zistili, že trpí narkolepsiou. Lekári jej pomohli zmenou režimu a liekmi. Druhým postupom v liečbe narkolepsie je konsolidácia nočného spánku. Nie je to normálne, pokiaľ pacient naozaj musí každodenne zaspávať a zaspáva v nevhodných situáciách, napriek tomu, že mal dostatočné podmienky na to, aby v noci spal dobre. A koľko to bolo hodín cez deň, že ste dokázali tak prespať? Až 5 hodín. 5 hodín cez deň, čiže spolu s tým nočným spánkom to bolo... V noci som musela tých 12-13 hodín. Vedci odhadujú, že na Slovensku žijú stovky ľudí s narkolepsiou, ktorí o tom jednoducho nevedia a svoje problémy pripisujú niečomu inému. Odborníci to chcú teraz zmeniť výskumom. Taký masovejší screening robili zatiaľ len v Švajčiarsku a v Austrálii. To znamená, čo sa týka screeningu, dokonca budeme patriť medzi prvé krajiny, ktoré sa budú pokúšať o taký masovejší screening. Zisťujeme to skrz dotazník. Už teraz máme niektorých respondentov, ktorým vyšli nejaké výsledky toho, že pravdepodobne budú tam príznaky narkolepsie. My vieme veľmi málo o tom, aké to je žiť s narkolepsiou. Ako sa to dá? Ako to robia tí, ktorí sú s ňou úspešnejší v živote? To znamená, vedia si to usporiadať tak, že zvládnu školu, zvládnu zamestnanie, založia si rodinu. A čo bráni tým, u ktorých to je menej úspešné? Kde by to trebalo nastaviť inak, aby oni dokázali plnohodnotne fungovať v tom živote? Z Košíc Jozef Demeter, televízia Markíza.